som sa vás opýtať, či mi dovolíte s našou pani Mladou zatancovať šečkový tanec. Dovolíte? Dovolíme. A vás niekto pýtal na šečkový? Nedovolíme. Ja ešte pýtam z Lenovca. Nedovolíme. Nie, pani Hlece, nedovolíme. Lebo vy ste vyzerali, keby nie. Chudáci, hrajte šečkový tanec. Pochválený Ježiš Kristus. Amen. Hojte, co sem tu zekdený, buď se na krátku chvíľu cerpežlivý, buď se mladej, vienek z hlavky snímaný. Lenko naša Lenko, ty mladá zivočko. Ale už je mladá nevestočko. Veľoši po švece chodila, no nikaj mu si žiadne prekážky nenarodila. Ale ja si teraz narobím také tri prekážky, že ja si rozprecem tvojho krásne žlté vlásky. Vlásky si rozprecem i vinka se pozbavím. Doteraz si bola zivkom kamarátka, teraz už budeš svojim zecom matka. Zivočky, zivočky, mladá vám zekuje. Svoj želený vienek, ona vám daruje. No už si ho vybe, ja už nebudem. Bo ja už od dneška s mužom žiť budem. A takže sa pýtam, drahá naša nevesto, či mi dovolíš svoju veševu a počlivú korunku za oky sňať, alebo si môžem hlavu kúscať. Dovolíš? Dobre, zahrajte. No nevesto, pýtam všetce po druhý raz, či mi dovolí svoju veselu a počlivú korunku z lávky sňať, alebo si môžem hlavu pustiť. Nedovolí. Dovolíš? Nedovolí. Mladý, to co? Nie dobre dá to zdodu, nie mladú. Zahrajte. No, nevesto Lenko. Nedovolí. Aby sa dopadli, keby si nedovolili zaň. Pýtam všetce po tretí raz, ostatný raz, či mi dovolíš svoju vešelu a počlivú korunku z hlavky sňať a voci to tú ostrú šekerečku pred kamarátmi, rodinu i mužom. Hlavku zortnem. Dovolíš? Tak za to. Daj 50 eur a daj tu.
Чекайте, всеки пано бо сам шеди. Оти у него пусте дуре. Новите. Чекайте, млади ти е. 20. Што да? Випиеме. Випиеме. Дай 20 евра, звем ко молице. Ми дава. Малиновку ми дава, но там то добре. No? Jednu fľašku. Pravdu. Pravdu. Táto tak, na smedy pijem. Neverím. No, nebudeme tebe dokazovať teraz, hej? Keď ty nevieruješ, ja vypijem. Ani bez kontaktu. Ja mám! Pojďte vám pomáť, hej? Ešte jednu. Dobre, to... To dobre je druhej nohy. To málo. Málo, mladý, tak nevybumuj. Takže tu som jednu našiel, ale... Posledná? Mám ísť opatrieť pod stôl. No, dobre. Hej, dávaj, hej. Musí byť spokojný, že je tu fľašku, tak čo si? To je telo, nie, dávaj mu telo vedo. Môže byť fľašky. Ja si vážil, to berem. Na zdravičko. Na zdravičko. Na zdravičko. Samozrejme, všetkým, nerobne dovol, čo? Teraz je kate malice ponúka. Bye.
služba začína. Starosta, dávam vina, že by mala vláda, do kasina.